Dnes si povieme o najčastejších chybách pri kompresii kicku. Poďme na to. Prvá a podľa mňa najzásadnejšia je nesprávny threshold. Prečo? Pretože keď máš nesprávne nastavený threshold, môžeš nastaviť čokoľvek ostatné správne, no nebude to fungovať. Poďme si to ukázať. Teraz je to nastavené v celku v pohode, je to nastavené správne. Poďme ten threshold dať úplne mimo. Hej, je to úplne dosekané, úplne dotrhané a môžeš meniť ataky, môžeš meniť releasy, zvuk sa bude meniť, ale stále bude kompromisný. Stále to bude niečo, čo nechceš. Jedinou výnimkou pri tomto je paralelná kompresia. To znamená, že keď dáš túto stopu ako kópiu k originálnemu signálu, tak si môžeš dovoliť aj takéto extrémy a v tomto prípade sú príliš hlboké thresholdy využívané ako efekt. Hej, keď počúvam, ako to vypaluje tie snary. Tam vyslovene taký tlak, úplne tak vytlačí tie hity, tie údery. Takže ako kreatívny efekt pri paralelnej kompresii úplne v pohode, ale keď to používaš na stopu, tak uistí sa, že threshold máš nastavený správne. Ďalšia chyba, častá chyba, býva použitie nesprávneho druhu kompresora. Čo tým mám na mysli? Určite poznáš, že existuje viacero farieb kompresorov, viacero druhov a každý sa hodí na niečo iné. Lenže otázkou je, čo sa hodí na čo. A tuto dám krátku odpoveď. Na bicie máme častokrát radšej, respektíve na bicie častokrát na kopák máme najradšej hard knee kompresiu versus soft knee. Poďme si pustiť ten rozdiel. Ako počuješ, tak hard knee dáva také tvrdšie údery, takú väčšiu naliehavosť, takú väčšiu údernosť. Soft knee vyťahuje taký ten detail z bicích a zvuku, čo je všeobecne veľmi príjemné a veľmi fajn. Opäť je to možno skôr na takú paralelnú kompresiu, ale priamo na stope to dokáže ohroziť údernosť kopáku. Takže keď riešime kopáky aj snary, išiel by som v podstate vždy do hard knee. Ďalšia z častých chýb pri kompresii kopáku alebo snaru býva príliš krátky atak. Prečo je to chyba? Chyba je to preto, lebo ako už vieme, tak atak vlastne prepúšťa úvodné transienty, teda púšťa signál v plnej sile a pri kopáku tie transienty častokrát potrebujeme. Hej, my chceme, aby ten kopák udieral, my chceme, aby mal taký ten úvodný ťuk, aby to udrel. Takže poďme si to pustiť, ako to je teraz a ja potom teda tak v priebehu ukážky znížim, aby si instantne počul, že ako to stratí údernosť. Čiže ako počuješ, tak ten kopák je taký tupší, ako keby stratil výšky a to je presne prejav, keď stratí transienty. Možno si kladieš otázku, OK, tak mám vždy dávať veľké a dlhé ataky? Odpovede nie. Nemusíš dávať úplne vždy veľké dlhé ataky, ale